Veľa ľudí nevie, že mne sa z tých jazykov, ktoré rozprávam, mne sa najhoršie učila angličtina. Reálne vážne. Ruština úplne easy, taliančina tiež, portugalčina tiež, slovenčina, ale Ešte upilujeme. ešte, no, tak teraz, hej, keď mám taký trošku mix v hlave, ale ja som mal strašný problém s angličtinou skrze gramatiku. A neviem, či to bolo tým, že ja som sa vôbec nechcela učiť anglicky. Že keby podľa mňa, keby sa teraz nedohovorím všade po anglicky, tak by som ani anglicky sa neučila, keby mi tu niekto naozaj, že to bolo veľmi ťažké vtedy, ale teraz sa nezobudíme bez angličtiny pomaly, takže. A tak ono je to možno aj tým, že to bolo vlastne pro nás na škole niečo takového povinného. Áno, a taký máš podpor potom k tomu, keď niečo povinné. Hej. A tie ostatní jazyky sme si vlastne vybrali a taky sme tam jeli iným tempem pak na vysokej škole, že tam už proste ty si starší, víš, že proste musíš, buď musíš, anebo proste hej. Takže je to takové iné.